Takže vítajte u nového videa. Dneska ma nevidíte ste do tváre, vidíte iba moje ruky. Ale to nevadí, keďže v podstate je to kvôli tomu, že sa mi nechce rozoberať ten statio celý, keď už som ho tam namontoval. Prestrih na to, jak to vyzerá. Ale dneska si rozoberieme tento už starú generáciu mobilov. HTC Desire 500. Je to mobil z roku 2015 s obrazovkou 480x800 pixelov, ktorý na kamere 8 megapixelov, čož na terajšie pomery toto nahráva v lepšom rozlíšení, hej. V preklade do YouTubeových terms 720 pixelov a takisto 1 GB rámky. V tejto dobe si nevieme predstaviť žiť s takouto malou rámkou, hej. Po prípade, pokiaľ by si chceli o tomto mobile vedieť viac, môžem vám dať do popisku, odkiaľ berem tieto informácie. Vyzerá to ako celku dobrá stránka. A teda, poďme sa pozrieť na to, jak rozobrať takýto mobil. Začneme tým, že dáme zozadu dole kryt. Alebo teda kryt, no, zadnú stranu mobilu, hej. V dobe, kedy tento mobil bol nový, bol úplne normálne, že človek vedel jednoducho takto rozobrať ten mobil. Na toto si zoberiem nejakú túlku mojho toolboxu a jednoducho vybrať baterku. Ten mobil už nefunguje, hej, preto ho rozoberám. Neobávam sa, že by sa teraz zapol. Takisto SIM karta sa dávala tuto. Ešte ju aj vybrať. Toto už je iba krytka, v ktorej bola SIM karta, hej. Ale teda dávala sa do tejto časti. Tuto. Kebyže vám 1 GB storage nebol dostatok, tak tuto ste mohli dať aj SD kartu. Čo nejdem ukazovať, keďže momentálne tu microSD nemám. A idem si vybrať šrobiky. Tento telefón má veľmi špecifické šroby. Tieto šroby sú poistné, aby sa do toho reálne nikto nedostal. Treba na to takýto šrobvák, neviem, či to je poriadne vidieť. Možno to vidíte. Je to v tvare hviezdice, hej. So 6 hranami. A takýchto šrobov je tu 8. Pre normálneho človeka, ktorý na to nemá špeciálnu... prilepila sa mi moja sada k podložke. Špeciálnu sadu, tak v podstate takmer nemožné. Tuto, keď sa pozriete, tak to je voľné miesto, tam je napísané void, kde nevyzerá byť žiaden šrob. Skúsim sa na to ešte to nejak pod toto. Nevyzerá to tak, že by sa do toho dalo nejak dostať. Ešte sa pozriem na okolo toho, že či tam nie je niečo. Tuto môžete vidieť, tento mobil bol pravdepodobne používaný. Rôzne tlačítka. Aj tuto z vrchu. Zdá sa mi, že tento mobil sa zapínal z vrchu, áno. A to boli zvukové tlačítka. No a poďme sa pozrieť, jak sa dostať dovnútra. Ešte som úprimne mobil nerozoberal. Toto je moje prvenstvo. Ale púšťa. Dobre. Preferujem, keď už niečo takéto robím, si tam dávať pod to takéto, vyzerá to ako trsátka, ale je to na to, aby to držalo od seba tie pláty a nespojili sa znovu. Toto vo veľkom využívam a je to fakt, že dobré. Lebo veľa elektroniky má tendenciu sa hneď zacvaknúť dokopy. Ako to pustíte, alebo sa posuniete ďalej. A vďaka tejto hračke sa tak nestane.
tento Void tiež akože moc sa mu nechce pustiť. Aha, Tak to bol len odrb. To bola len snaha ma presvedčiť, že tam nič nie je. O tomto sa baviť nebudeme. Tak a už to ide, no. Tak to pomaličky nech... Okej. Tuto je zrkadielko, ktoré rozmazávalo blesk. Nech mi to zaostrí. Zadná strana tam, čo býva kamera. Toto je... Čo je toto? To vyzerá ako reproduktor. Na tejto časti. Toto. To vyzerá ako reproduktor. No a tuto už máme špecifické časti, hej. Tuto má... To bol na čo obal? Či to je procesor? Vstup. Na simku, SD kartu, kamera. Tá kamera po rozobratí vyzerá dosť rozlične, hej? Tak ideme šrobovať znova. Tento raz, aj keď tam bude nálepka, tak si to skontrolujem. Áno, poučil som sa. Hej, chápeme sa. Každý robí chyby, hej? Je to ľudské. No. Tuto už len káblik. Ešte sme tu k niečomu pripojení. Ono, vy to tam nevidíte, hej, ale tuto je to ešte prepojené káblami. A tie sa pokúsim nejak... My to takto zdvihnem, to je tiež možnosť. Ale jak ich rozpojím? Tak. Väčšinou to býva zacvaknuté akoby takou klapkou. Tú klapku akoby zdvihnete a potom to pustí ten šrob, tie káble, ale v tomto prípade to bolo jednoducho nacvaknuté a šlo to celku v poriadku. Sice akože už asi to nedám dokopy. Je to pekne vidieť. Takže toto bola tá spodná časť, čo to držalo. A tuto na tomto. OK, a teraz poďme sa pozrieť ďalej, že čo spraviť. Ja vás možno trošku ešte zoomnem. Nevidíte lepšie, čo robím? Stále tento mobil je v podstate dosť kvalitný. Na tú dobu HTC bola dobrá značka. Zdá sa mi, že momentálne už sú iba na azijskom trhu. To je toho veľmi veľa prepojeného, aj toto je prepojené takým spôsobom. Najprv to asi rozoberiem tu, keď tak nad tým rozmýšľam. Tuto už vidieť, jak je nalepený aj tento spoj. Oni sa lepia, hej, väčšinu času. Všetko, čo som zatiaľ robil, tak to bolo prelepené a z veľmi dobrého dôvodu, keďže sa to odpája, alebo môže samovolne odpojiť. Kokos, niektorí ľudia, čo toto videli, by momentálne... No a toto je to, čo som hovoril, že sa to vyklápa, hej? Ale toto je tak mikro, že to sa iba vyklápalo. Ale nebola na tom krytka. Kokos. No, tak asi spoje minus. Keď sa na to pozriete, počkať. Zlo sa na takto. Oni sú, neviem, že akého uhla to bude vidieť na kamere, ale sú tam trošku takže
Ale hej, toto je úplne v pohode. Tam nemá ničo moc. Dobre, obrazovku si nechajme potom. Teraz sa poďme pozrieť na tú dosku zo všetkých strán. Tu máme prednú časť a tuto máme zadnú časť. Toto kebyže chcem vybrať, v podstate len toto všetko sú modely. Tuto je aj predná kamera, hej, ona je tam, nie je tam ani prilepená, tak na tej prednej kamere je pekne vidieť ten mechanizmus. Tam je aj klapka, hej, to čierne to je klapka, to biele sú spoje. Tú klapku otvorím. Či to je iba páska znova? Odrbávajú, žiadne vulgarizmy. Aha, sorry, takto biele bola poistka. No a máme kameru. To je predná kamera. Krásna, tá ešte bude fungovať. Tu možno na niečo využijem. Neviem na čo, ale na niečo. A toto neviem, že čo je. Toto by ma zaujímalo veľmi, že čo je. Proste nejaký malý servomotorík. Je to proste mikroservomotorík. Zaujímalo by ma, že toto... Oni si to poistili, aby to nikto nevybral. Bez toho, aby to zničil. Tým, že tam dali ten kovový plát potom, ako to tam namontovali. Lebo tak samozrejme. 8 megapixelov, či koľko to bolo úplne akože prelomová technológia, chápeme? Už nevidíte moju myšku počítačovú, keď sa to snažím pozrieť, bolo to 8 megapixelov, sa mi zdá. No, 8 megapixelov. Ale v 2013 to actually bolo dosť. Takže nemôžem im to zazlievať. To spôj ma mrzí. Tak už to asi moc neposkladáme. Rozmýšľam, či tu je ešte niečo, čo dokážem jednoducho vybrať. No počkajte, poďme sa vrátiť na to, kde sme boli. Toto nevytiahnem, rozumiem. Ale túto pásku z tohto viem dať dole. Toto je kamera. Tu povolím. Ja sa veľmi snažím neísť hlavou do toho, keď pri tej pozeraní toho footage budem vidieť, že jak tam stále hlavu, tak budem normálne, že smutný. Tak, máme kameru odpojenú. Máme kameru! Pozrite sa na to. To je kamera. Z druhej strany je iba páska, hej. Ale krásne. Tak, odkladám. Rozmýšľam. Čo by sme ešte... Nechcem sa mi pájkovať, hej, pokiaľ vám nedošlo. Lebo kebyže zapnem pájkovačku, tak dokážeme vytiahnuť vlastne asi takmer všetko. Ale to úplne robiť nechcem. Tu vidím ešte pásku, ktorá je vždycky ukázaná pri niečom odňateľnom. Ale toto vyzerá, že iba izoluje spoje. Tak ju tam naspäť vrátime. No a to je pre túto dosku asi všetko. Ešte tento spodok môžem pozrieť. A tuto sme už väčšinu vybrali. Čiže toto odkladám naspäť von. Takže po reklamnej prestávke vidíte toto. V podstate kamera tu už není. Poté je tu už iba biela táto. Tu už sme vybrali. Poďme sa pozrieť, čo ďalej dokážeme vybrať. Lebo tu sú reproduktory. Toto sú reproduktory, keďže z druhej strany vidíme, že toto sú v podstate tie reproduktory, ktoré boli aj dole. Ten možno aj vytiahnem. No. Frajer. Tak, vyšiel tak polovične, hej. Vyšiel, ale cievka tam zostala. Nalepená. Poďme sa pozrieť pod toto. Pod túto nálepku. Ok, prvá vrstva je iba fakt, že nálepka.
toto je to, čo vidí ešte verejnosť. Kokos, ale... No. Si nalepím na... Nie stenu, ale... Hello. Na skriňu, ktorú mám ponalepkovanú. No a poďme k druhej vrstve nálepiek. To už je taká pevnejšia nálepka, hej. Možno to bude iba pripájací kábel, čo je tiež dosť veľká možnosť. Au. Hej, je to v podstate iba kábel, toto inak môžete vidieť na takých tých tagoch, ktoré zostávajú v oblečení, aby ste ho neukradli, hej. Len tak toto není na to určené. Tuto je dokonca dátum výroby. Alebo spotreby. Záleží, že dokedy sa vyrábali. Toto vidíte. Druhého 24.2.2014. No, to už bolo pár rokov dozadu. To vyzerá, že to vidíme aj dôvod, prečo to prestalo fungovať, lebo nejaký spoj tu je už rozvarený, hej. Je to starý mobil, už je v pohode, už je to v pohode. No a teraz rozmýšľam, že jak z toho vytiahnuť toto. Lebo tuto ešte pokračuje dole, hej. Tá páska, tie káble. Snažím sa dojsť, že čo tam robiť. Bez toho nech musím presvedcovať obraz pre kameru. Lebo asi to už ďalej ani nepošlem, hej. To boli ešte nejaké kamery. Či to bolo čo? To je ďalšia kamera. A blesk? Pokiaľ sa nemýlim. Lebo tuto máte blesk toto, hej? Ale toto je k prednej kamere, lebo tu sú také dierky ešte. Ďalšie. Tak to je k tomuto. Tento malý modul. Tu boli v podstate dve kamery. Čo je akože na tú dobu obdivuhodné. Normálna kamera a potom ešte asi svetelná, by som odhadoval. A tu sú aj tlačítka, ale to boli asi dotykové tlačítka. Dotykové tlačítka. Tak a toto bolo naše video. Tuto ešte vidíte rozložené všetky súčiastky. Ale hej, viac už sa to asi rozobrať nedá. Podľa toho, čo som všetkého pozeral, v podstate do tohto sa už ďalej nedostaneme. To je obrazovka. Toto by sme už museli odpajkovávať, čo nie je môjim cieľom. Mojím cieľom je to rozobrať najviac, ako to ide, bez použitia pajkovačky. Iba klasicky, chcel som povedať pre klasického človeka, hej. Tie šrobováky asi nemá klasický človek, ale nevadí. Máme tu dve kamery, reproduktor, ktorý to nezvládol, bohužiaľ, baterka, vlastne v celkom dobrom stave. Ja si ešte zistím, na čo je tento servomotor, lebo to by ma popravde zaujímalo. Možno tam máte vo videu už, lebo som to už zistil. Pokiaľ som to nezistil, tak bohužiaľ. Vidíme, že tomu bolo potreba dostatočne veľa šrobíkov, okolo 10 na rozobratie. Zapisujem do budúcna, že void neznamená, že tam nie je šrob, len že je skrytý. A toto bolo rozoberanie HTC Desire 500. Dúfam, že ste si video užili. Pokiaľ by vás viac zaujímalo viac takýchto technických videí, napíšte do komentára, dajte like, odber, sledujte ma na sociálnych sieťach a vidíme sa na budúce. Pa, pa!